Podvedomé limitujúce presvedčenia sú tie, čo nám spôsobujú to, že veci sa nám nedaria. To je jedno, ako často, ako na sebe pracuješ, koľko afirmácií používaš, ale stále nič sa nepohne. Alebo sa pohne, ale nie v takým tým smerom a takou rýchlosťou, ako chceme. Podvedomé limitujúce presvedčenia sú presvedčenia, ktoré sme získali z nášho okolia prvých 7 rokov. Prvých 7 rokov, ktoré sme prežili, prepočuli, buď sa nám to priamo stalo, alebo sme to zažili cez reakcie našich rodičov, prarodičov, susedov, súrodencov. Proste boli sme k tomu vystavení a niečo sa nám ostalo v našom tele. Nejaký blok, nejaká hrča, nejaký úzol. Není to ani fyzicky, aj keď to môže byť fyzicky zablokované v našich svaloch, ale je to skôr taký energetický blok, ktorý nám blokuje cestu, hovorí sa tomu life stream, životnú energiu v podstate. Ako to odblokovať? Prežiť to. Necítim sa dobre? Nesadnem si a nejdem teraz len tak, že dobre, idem si zabehať, alebo idem nejako zmeniť, idem si dať zmrzlinu, možno sa budem cítiť lepšie, alebo dám si, ja neviem čo, proste nejakú zmením, idem von, zabudnem. Meníme to tak, necítim sa dobre, cítim sa smutná, tak si sadnem a precítim to. Cítim sa smutná, som smutná. Kde to cítim? Cítim to v žalúdku, cítim to v srdci, cítim to v hlave. Kde to cítim? Sústredím sa na ten tvár, sústredím sa na ten pocit a preciťujem to. Toto je úžasná technika, ktorú som sa naučila tu v Austrálii. Naučila som sa ju cez liečenie, ktoré sa volá samoliečenie. A absolútne je to, pre mňa je to, po anglicky sa tomu hovorí life changing, proste naozaj je to, mení to život. Mení to veci, ktoré máme v sebe zablokované, ani sme o tom nevedeli, že ich máme zablokované. Je to absolútne úžasný proces, úžasná technika, ktorá je o tom, že neignorujeme, čo cítime, ale je to precítime to.